ESG reporting už nie je len teoretickou záležitosťou, čo v praxi znamená nové povinnosti pre podnikateľov. O tom, ako ich zvládnuť, sa dnes budeme rozprávať s odborníkom zo spoločnosti TPA, pánom Erikom Krajňákom, ktorý je senior manažer v oblasti auditu a poradenstva. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Tak ja ďakujem, že ste si našli čas a začneme možno s tou samotnou skratkou ESG alebo princípmi ESG. Ono sa o tom veľa hovorí, ale vedia samotní podnikatelia, čo to všetko obnáša a aké povinnosti im z toho plynú, alebo ste sa stretli s nejakými mýtmi, nedostatkami? Možno len na úvod krátko aj pre poslucháčov by som priblížil, prípadne ozrejmil. Skrátka ESG v našom podnikovom kontexte znamená vlastne Environmental, Social and Corporate Governance. Označuje 3 hlavné faktory, ktoré ovplyvňujú udržateľnosť spoločnosti. V prvom rade je tu ten environmentálny faktor označovaný E, ktorý sa zaoberá dopadom spotreby zdrojov akéhokoľvek podniku na životné prostredie, ako je uhlíková stopa, vypúšťanie odpadových vôd a ďalšie činnosti, ktoré ovplyvňujú naše životné prostredie. Sociálny faktor S sa sústreďuje na to, ako podnik spolupracuje s komunitami, so spoločnosťou, v ktorej pôsobí. Patria tu skúmať takisto interné politiky týkajúce sa napríklad inklúzie vzťahov spoločnosti so zamestnancami, zákazníkmi, jeho odberateľským a dodavateľským reťazcom, taktiež zdravie, bezpečnosť na pracovisku, kvalita a bezpečnosť výrobkov napríklad. Posledným, tým G-čkom v skratke ESG je faktor riadenia rizik z anglického governance a týka sa interných postupov, politík, ktoré by mali viesť k efektívnemu rozhodovaniu a dodržiavaniu právnych predpisov. Tu zahŕňame napríklad procesy a politiky týkajúce sa zloženia správnej rady, výkonného manažmentu, spôsob odmeňovania a dohľad nad vedúcimi pracovníkmi spoločnosti. Taktiež tu patrí napríklad dodržiavanie a dohľad nad právami akcionárov spoločnosti. Naznačili ste tú vedomosť slovenských firiem, ja by som len tak možno v krátkosti k tomu uviedol, že veľmi to záleží od viacerých faktorov na slovenskom trhu. Prvým takým kľúčovým je určite veľkosť samotnej spoločnosti, jej oblasť podnikania a či ide napríklad o domáci alebo zahraničný kapitál. Na konci tohto však vždycky musíme vidieť tú ochotu, snahu, tak hovoríme, že commitment zo strany vedenia spoločnosti aj jej vlastne vlastníkov alebo akcionárov. Čo vnímame je, že v zásade tá enviro oblasť je pre podniky jednoduchšie pochopiteľnejšia, jasnejšie uchopiteľná, lebo s ňou už pracujú niekoľko rokov. Pravidelne sa reportujú napríklad vypustené emisie, dopad na životné prostredie. S čím sa však stretávame je problém pochopiť možno kontext skrytý pod písmenom SAG, teda tú sociálnu a governance oblasť. Myslím, prednedávnom jedna poradenská spoločnosť vydala prieskum, kde hovorí o tom, že až dokonca 80% slovenských spoločností aktuálne ešte nemá nastavené žiadne metriky a ukazovatele, ktorými by mohli merať túto sociálnu oblasť napríklad. Takže je to určite aj pre podniky ešte veľká neznáma v vybraných témach. K tým mýtom mňa tak zaujal asi ten taký možno najväčší mýtus, ktorý koluje medzi slovenskými spoločnosťami alebo firmami, teda že smernica CSRD, teda smernica o udržateľnosti, požaduje od firiem znižovanie emisí. Ono to nie je úplne tak. Samotná smernica, ona definuje podnikom a spoločnostiam len určité reportovacie povinnosti a jej cieľom je dosiahnuť akúsi transparentnosť v spôsobe vykazovania, v spôsobe reportovania svojim stakeholderom a prezentácie spoločnosti navonok. Takže je dôležité povedať, že samotná smernica nehovorí o tom, že firma musí znižovať emisie, musí sa správať zelenšie, ale hovorí len o tom, aby firma bola dostatočne transparentná a dané informácie zverejňovala svojim zákazníkom, akcionárom a celkovo aj verejnosti. Keď sme vlastne už pri tých smerniciach, tak ako vlastne tá Európska únia prenáša tie princípy, ESG princípy do praxe? Samotný moderný koncept ESG, ako ho dnes poznáme, nie je úplne nejakou novinkou. On sa formoval už dávno predtým, než si myslíme. Dokonca samotné princípy, ktoré stoja za písmenami ESG, sú staré desiatky rokov. Jedna taká zaujímavosť, už dokonca v 19. storočí v Spojených štátoch amerických sa objavili prvé lastovičky, prvé spoločnosti, ktoré začali vydávať tieto správy o udržateľnosti. Informovali tam presne svojich zákazníkov, zamestnancov, aké aktivity robia na zníženie
zníženie záťaže na prírodu vtedy. A teda môžeme povedať, že tento koncept je starý už možno aj desiatky až stovky rokov. Ďalším takým významným milníkom bola Paríska dohoda, ktorá nadobudla platnosť v roku 2016 a dohodu ratifikovali vtedy všetky členské štáty Európskej únie. A bol to pomerne ambiciózny plán, kde si v podstate Európska únia alebo Európska komisia stanovila cieľ, že do roku 2030 by sme mali znížiť naše emisie o 40%. Po Parískej dohode nasledoval ambiciózny plán s názvom Európska zelená dohoda, ktorý je aj dnes súčasne takým hlavným pilierom Európskej komisie pod vedením súčasnej predsedničky a tým koncovým cieľom je v podstate dosiahnuť do roku 2050 klimatickú neutralitu. Samotná Európska zelená dohoda, ona pozostáva z množstva čiastkových cieľov, často v médiách spomínané napríklad prechod na elektromobilitu, obehové hospodárstvo, obnova energetických zdrojov na tie zelenšie formy. Takže je tam veľké množstvo tých čiastkových cieľov a nástrojov a jedným z nástrojov na dosiahnutie tejto klimatickej neutrality je aj vlastne ESG reporting alebo reportovanie firiem spoločnosti o udržateľnosti. Takže čo sa týka histórie, to boli tie hlavné drivery, ak by som to takto pomenoval, ktoré viedli k súčasnej podobe reportovania o udržateľnosti. A v roku 2014 vstúpila do platnosti smernica NFRD, ktorá už v zjednodušenej forme prikazovala podnikom najprv tým veľkým, my ich nazývame v odbornej praxi ako subjekty verejného záujmu, teda banky, poisťovne napríklad, reportovať vybrané informácie, ktoré nie sú úplne že finančného charakteru, ale presne skôr toho enviro a z oblasti udržateľnosti. Túto smernicu NFRD následne nahradila alebo doplňa teda smernica CSRD, ktorá na úrovni Európskeho spoločenstva vstúpila do platnosti od januára 2023. A tým, že ide o smernicu Európskej únie, jednotlivé štáty ju musia implementovať do národných legislatív. Takže u nás sa tomu stalo tak 1. júna 2024, kedy táto smernica bola implementovaná do nášho zákona o účtovníctve. A súčasťou európskej legislatívy je taktiež aj napríklad delegované nariadenie komisie, ktoré nie je priamo zakomponované do našej legislatívy slovenskej, ale doplňa v podstate túto CSRD smernicu a určuje tzv. Štandardy pre reportovanie, pre vykazovanie týchto informácií o udržateľnosti. My ich v našej odbornej terminológii zvykneme označovať skratkou SRS. A takže, ako veľmi pekne ste zhrnuli všetko to, čo predchádzalo tej súčasnej situácii. A teraz vlastne sa môžeme pozrieť na tie slovenské zákony, ktoré vlastne budú postihovať, možno postihovať nie je to najlepšie slovo, ale minimálne budú sa týkať slovenských podnikateľov. Spomenul som pre nás a slovenský biznis kľúčový zákon, je ním novela zákona o účtovníctve číslo 431/2002, ktorá bola vlastne prijatá a vstúpila do platnosti od 1. júna tohto roku. Konkrétne v tomto zákone ide o paragraf 20, písmeno myslím C až I a tam je teraz zakomponovaný pomerne obsiahlý rozsah týkajúci sa vykazovania informácií o udržateľnosti. Tento paragraf determinuje a určuje, ktoré firmy musia vykazovať informácie, aké podmienky musia splniť, aby boli tým povinným reportérom, ktoré informácie majú byť obsiahnuté v samotnej správe o udržateľnosti, taktiež povinnosti pre zverejnenie tejto správy, výnimky pre zostavenie a aj samotnú povinnosť pre externých auditorov vykonať istú formu auditu alebo uistenia nad týmito správami o udržateľnosti. Takže to je ten hlavný zákon, ktorý by som možno spomenul. A potom čiastkovo sa vlastne udržateľnosti dotýka aj novela zákona o audite, o štatutárnom audite, ktorá skôr zasahuje externých auditorov vykonávajúcich uistenie a v podstate im nakladá alebo prináleží im povinnosť vykonať uistenie a vysloviť svoj auditorský názor nad 4 oblastiami, ktoré by mali byť obsiahnuté vlastne v správe o udržateľnosti.
To sú tie hlavné zákony, alebo v kontexte slovenskej legislatívy. A potom nepriamo, keď sa bavíme o udržateľnosti a ESG, nepriamo sa tu prenášajú všetky ďalšie zákony, či už je to zákon o životnom prostredí, zákon o znižovaní emisí, alebo teda vyhlášky k znižovaniu emisí, sociálne oblasti a zákony v oblasti ľudských práv, boja proti úplatkárstvu a korupcii napríklad. Takže ten rámec je pomerne široký, ale čo sa týka samotnej legislatívy a implementácii vlastne európskych smerníc, tak je to práve zákon o účtovníctve. Áno. V podstate tam je zaujímavé to, že tie povinnosti prichádzajú postupne. Že zatiaľ, čo jedna, povedzme, skupina firiem už musí zbierať dáta pre reporting za tento rok, 2024, niektoré ešte majú trošičku času, tak možno by bolo dobré ako keby zhrnúť, že komu, kedy a aké povinnosti vznikajú. No doteraz, alebo môžem povedať zatiaľ v roku 2024 sa ESG vykazovanie týka priamo subjektov verejného záujmu, teda tých bank, poisťovní, veľkých kotovaných spoločností s vyšším obratom. Toto sa v zásade meniť nebude, ale ako som spomínal, existuje smernica CSRD, z ktorej vyplýva, že od roku 2025, to znamená v roku 2026, ale za reportovacie obdobie 2025 sa má ESG, alebo teda správa o udržateľnosti, týkať aj všetkých veľkých spoločností s obratom nad 40 miliónov eur, majetkom nad 20 miliónov eur a počtom zamestnancov nad 250. Na Slovensku sa tieto kritériá trochu upravili vplyvom inflácie a do tej našej národnej legislatívy, do zákona o účtovníctve sa stanovili hranice, teda obrat nad 50, majetok nad 25 miliónov eur a počet zamestnancov nad 250. Platí, že ak spoločnosť splní v dvoch po sebe nasledujúcich účtovných obdobiach aspoň dve z týchto troch kritérií, stáva sa povinným reportérom alebo musí pripraviť teda tú správu o udržateľnosti za rok 2025, v roku 2026. Zákon však určuje aj istú výnimku, kedy v podstate tieto spoločnosti môžu preniesť svoju povinnosť na materskú spoločnosť. Teda ak komplexnú konsolidovanú správu o udržateľnosti pripraví ich materská spoločnosť mimo Slovenskej republiky v rámci Európskej únii, môžu si naše spoločnosti, naše firmy uplatniť túto výnimku a odvolať sa istou formou len na tento konsolidovaný report. S tým, že v podstate je dôležité, aby v rámci tej konsolidovanej správy o udržateľnosti boli obsiahnuté informácie aj zo Slovenska. Jasne. Takže tu je dôležité upozorniť aj možno našich poslucháčov, firmy, to hovoríme samozrejme aj klientom, že tým, že prenesiete túto povinnosť na materskú spoločnosť, vám táto povinnosť úplne neodpadá, lebo pravdepodobne tá materská spoločnosť sa bude dopytovať o tieto informácie, aby ich vedela v podstate zahrnúť do svojej konsolidovanej správy. Takže možno v nejakom krátkom časovom meritku od 1.1.2024 poisťovne, banky, veľké obchodné spoločnosti, emitenti, od 1. januára 2025 všetky veľké účtovné jednotky, kritériá, ako sme si povedali. Od 1. januára 2026 tam budú spadať aj kótované malé a stredné účtovné jednotky. Kótované znamená spoločnosti, ktoré emitovali svoje cenné papiere na verejný trh. A od 1. januára 2028 aj veľké účtovné jednotky, kde je konečný materský subjekt mimo Európskej únie. Dobre. Tak čo vlastne možno menšie firmy, lebo stále tu máme možno malých a stredných podnikateľov, ktorí nech sa snažia akokoľvek vlastne tie skutočne veľké nároky nesplňajú. Mali by sa ako keby dobrovoľne zaujímať o ten ESG reporting. Ak áno, tak vlastne čo ich čaká? Dovolím si povedať, že určite, lebo hoci sa bude ESG reportovacia povinnosť, zatiaľ týka tých väčších spoločností, ako sme si ich pomenovali, a tie veľké spoločnosti si budú dané informácie zisťovať aj v rámci svojho dodavateľského reťazca. To znamená, vieme si to predstaviť napríklad na konkrétnom príklade automobilky, ktorá je samozrejme povinným ESG reportérom a pre ňu dodáva určité komponenty menší podnik, ktorý nespĺňa povinné kritériá, ale v podstate CSRD štandardy priamo požadujú od tejto automobilky, povedzme, aby sa dožadovala týchto informácií v rámci svojho dodavateľského reťazca. Dokonca napríklad v Nemecku už nesplatí zákon o dodavateľskom reťazci, ktorý ukladá týmto veľkým spoločnostiam povinnosť zisťovať si tieto informácie v rámci svojho dodavateľského reťazca. Tu by som upozornil firmy, prípadne klientov,
že tieto informácie sa primárne budú týkať oblasti zamestnanosti, ochrany práv zamestnancov. V rámci týchto dotazníkov sa bude zisťovať, ako je zabezpečená ochrana zdravia pri práci, či spoločnosti neporušujú napríklad zákaz zamestnávania detí, detská práca a emisie skópu 2 až 3. Je tam viacero týchto oblastí, ktoré aj tieto malé podniky potrebujú pochopiť a poňať. Pripraviť sa na to. Pripraviť sa na to. Taktiež z druhej strany je tu napríklad časté financovanie malých a stredných podnikov formou bankového financovania. Už teraz vidíme, že banky pri financovaní vybraných projektov, vybraných podnikov alebo sektorov požadujú vyplnenie týchto ESG dotazníkov. Pre banku sú tieto dotazníky častokrát zdrojom informácií o fyzickom ESG riziku a taktiež o dopade toho konečného projektu, ktorý idú financovať na v podstate udržateľnosť. To je veľmi častá situácia napríklad pri financovaní developerských alebo real estate projektov, kde sa banka zaujíma, ako bude tá konečná budova alebo proste obytný dom udržateľný, ako bude zelený, povedzme. Tak. No a už ste vlastne načrtli, že predpokladám, ak firmy majú túto oblasť v poriadku ošetrenú, tak napríklad môžu získať lepšie financovanie u bank. Sú nejaké iné výhody, alebo už týmto končí a všetko ostatné iba o povinnostiach? Tu je dôležité spomenúť, že trend investovania do ekologicky a spoločensky zodpovedných firiem je viditeľný už niekoľko rokov. Nie je to úplne novinka. Banky sa na to pozerajú, venujú sa tomu rôzne investorské fondy, individuálni investori, fondy kolektívneho investovania. Napríklad dnes už v bankách vidíme produkty, rôzne ETF fondy alebo podielové fondy, ktoré sú výlučne zamerané na investície do týchto, povedzme, že zelených alebo udržateľných projektov. Stretávame sa aj s mýtom, kde si možno spoločnosti myslia, že povinné reportovanie ESG bude pre spoločnosť výlučne nákladovou položkou a neprinesie žiadny benefit alebo pridanú hodnotu. Nie je to úplne opäť tak. Transparentné prieskumy rôznych renomovaných spoločností práve ukazujú opak. Analýzy preukázali, že práve implementácia týchto ESG štandardov a prístupov prináša týmto spoločnostiam konkurenčnú výhodu, a zlepšujú svoju pozíciu napríklad vo verejných aj súkromných tendroch a zákazkách, taktiež prináša istý marketingový benefit a istú formu atraktívnosti pre napríklad potenciálnych klientov, takisto aj zamestnancov budúcich. Hej. Takže okrem iného aj vlastne ľahší prístup k financovaniu. Takže určite môžeme povedať, že je tam väčšie spektrum, povedzme, že benefitov ako tých nákladových položiek. Taktiež by som zdôraznil aj možnosť lacnejšie sa financovať. To znamená, už dnes emitenti dlhopisov, ktorí investujú práve do zelených ESG projektov, si dokážu na finančných trhoch požičať, myslím, že to v priemere vychádza podľa nejakej analýzy až o 3 bazické body lacnejšie ako porovnateľné podniky, ktoré investujú v podstate do, povedzme, že nie ESG projektov. Takže je to opäť istá úspora na strane nákladov financovania kapitálu. Samozrejme. Poďme teda vlastne na ten konkrétny proces reportingu. Samozrejme, každá firma ho bude realizovať trošičku inak, ale ako zhruba vyzerá, respektíve ako sa na ňo môžu firmy pripraviť? Pre firmy je dôležité si uvedomiť, že samotná správa o udržateľnosti, alebo ESG report, spoločnosti za, povedzme, rok 2025 je len finálnym výstupom na konci celého procesu. V skutočnosti však samotná implementácia, následné zberanie dát pre potreby ESG reportu je dlhodobý implementačný proces, na ktorý sa treba samozrejme dostatočne a náležite pripraviť. Je ťažké určiť ten dostatočný horizont, ale určite to nie je otázka týždňov, možno ani nie mesiacov, ale je to dlhodobejší horizont, povedzme 1 až 3 rokov, v závislosti od veľkosti firmy. A dnes neexistuje jeden unikátny alebo správny prístup pre implementáciu ESG princípov. Záleží to, ako som spomínal, od veľkosti firmy, odvetvia podnikania, dostatočnosti vlastných zdrojov, kapitálu a aj personálnych v podstate náležitostí.
Takže na konci dňa tých prístupov býva viacero a dôležitou súčasťou prípravy firiem však v rámci procesu implementácie musí byť včas a byť dostatočne pripravený na túto reportovaciu povinnosť. A tu som len spomenul zo pár bodoch, mať pripravenú metodiku a zabezpečené postupy pre ESG. Stanoviť si vlastnú ESG stratégiu spoločnosti, teda kde sa spoločnosť nachádza teraz z pohľadu ESG a kde sa napríklad chceme ako firma nachádzať o niekoľko rokov. Teda aké budú teda naše áno, ESG ciele. A firma si musí vyhodnotiť, či vie v tomto momente analyzovať a zbierať údaje, ktoré budú povinné pre ESG reporting. A čo možno najčastejšie sa snažíme pomôcť klientom je porozumieť a spracovať tým prísne štrukturovaným požiadavkám na výkazníctvo, ktoré sú stanovené vlastne v týchto smerniciach Európskej únie, ako som spomínal, CSRD alebo SRS. Taktiež tam bude požiadavka na digitálne reportovanie týchto správ. Takže to je v podstate na konci dňa takým možno najkomplexnejším a technicky najnáročnejším procesom. Vie si to firma zabezpečiť sama, alebo by bolo vhodné, aby sa predsa len obrátila na nejakého odborníka? Áno, ako ste naznačili, v podstate firmy môžu pristúpiť k príprave ESG reportu vo vlastnej režii, alokovaním interných zdrojov, alebo to môžu v podstate outsourcovať, preniesť zodpovednosť za prípravu ESG správy na nejakú externú protistranu. Opäť dôležité je si uvedomiť pre firmy, že aj keď outsourcujeme túto povinnosť na externého konzultanta alebo poradcu, vždy bude tu potreba zapojenia určitou formou tých interných zdrojov. Poradca sám nebude vedieť získať tieto informácie, ktoré sú nevyhnutné pre reportovanie, či už napríklad z oblasti ľudských zdrojov. Preto je dôležité napríklad interné zapojenie oddelenia ľudských zdrojov HR, taktiež technikov prípadne vo výrobe, finančné oddelenie, častokrát vlastne tým ownerom ESG reportu. Takže určite spoločnosti musia zvoliť svojím spôsobom kombinovaný prístup. Záleží už, do akej miery bude alokácia na vlastné kapacity a koľko na toho externého dodávateľa. A taktiež dôležité je si uvedomiť, od roku 2025, následne 2026 nastane istá povinnosť auditu, ktorú v podstate definuje aj zákon o účtovníctve, aj zákon o audite. A teda bude povinný audit, respektíve forma uistenia nad týmito správami o udržateľnosti. To znamená, že na konci dňa tieto spoločnosti tak či tak budú musieť prizvať minimálne toho externého auditora, ktorý overí, že ich informácie o udržateľnosti sú zverejnené transparentne a kompletne. Takže nebude to vyzerať tak, že vlastne tie firmy len outsourcujú vlastne ako keby túto povinnosť na nejakú externú firmu a všetko je hotové, vybavené. Vždy musia rátať s tým, že nejaká ich kooperácia je potrebná. Presne tak. Možno ešte na záver, aké sú teda chyby, ktorým by sa mali vyhnúť, respektíve s čím ste sa stretli, čo by ste ešte odporúčili alebo na čo upozornili? Častým takým problémom, s ktorým sa stretávame, taktiež na to aj poukazujú opäť nejaké medzinárodné spoločnosti, je tzv. Greenwashing. To znamená, že firmy nám mnohokrát hovoria, ale my už sme implementovali ESG, my už reportujeme v rámci našej výročnej správy alebo na webe ESG informácie. A problémom je, že častokrát práve tieto informácie, ktoré sú publikované, nie sú úplne ESG reportovaním, ale spĺňajú skôr náležitosti tzv. Greenwashingu. Informácie môžu byť tak trochu zavádzajúce, neúplné, častokrát aj klamlivé pre užívateľa alebo pre toho čitateľa. A to je aj cieľom vlastne smerníc CSRD a SRS štandardov eliminovať tento greenwashing. Takže to je to častou chybou. Taktiež nekomplexnosť vykazovaných informácií môže byť problém. Tým, že SRS štandardy sú pomerne komplexné, a firmy nemusia úplne pochopiť, čo je potrebné a do akej miery reportovať. Preto je možno práve potreba prizvania toho externého poradcu, ktorý by ich previedol tými samotnými štandardmi a poradil im, čo a do akej miery je potrebné vykázať v rámci správy o udržateľnosti. Taktiež častý problém, s ktorým sa stretávame, alebo nejakou chybou, je posúdenie a vyhodnotenie relevantných
my im hovoríme oprávnených, povedzme jednoduchšie zelených hospodárskych činností, ktoré budú zahrnuté v rámci ESG reportu. A taktiež firmy sa zvyknú pozerať len na svoje biznis činnosti, teda ako generujú tie výnosy. Dôležité je si však uvedomiť, že správa o udržateľnosti by mala zahŕňať aj tú nákladovú stránku, kde firmy v podstate vynakladajú prostriedky, na aké zdroje, do čoho smerujú napríklad investície dlhodobé. Takže to sú taktiež dôležité metriky, ktoré by mali byť zahrnuté a vyhodnotené v rámci správy o udržateľnosti. A v neposlednom rade je to asi istá časová nepripravenosť. Teda firmy si musia dať pozor, aby nezačali s prípravou na ESG reporting príliš neskoro, aj keď sa môže javiť, že rok 2026, poviem, pre prípravu reportu za rok 2025 je ešte pomerne ďaleko, ale s prípravou je potrebné začať už teraz, minimálne interne v rámci firmy, vedieť si vyhodnotiť, aké mám na to kapacity, aké mám zdroje, aké dáta už teraz sledujem a aké bude napríklad nevyhnutné sledovať v tých ďalších obdobiach. Tak ostáva nám iba držať prsty podnikateľom, nech sa teda pripravujú včas a nech to teda všetko zvládnu. Ja ďakujem, že ste si teda na nás našli čas a nám to pekne takto jasne objasnili. Ďakujem pekne. Takže o ESG reportingu sme sa dnes v štúdiu rozprávali s odborníkom zo spoločnosti TPA Erikom Krajniakom, senior manažerom v oblasti auditu a poradenstva. Ďakujem, dovidenia. Dovidenia.